na túto krajinu, podľa mňa. Všimli ste si jednu vec. Že vždy, keď sa spolu... Stačí tá jedna. No prejme, vyberte si jednu z tých dole, držu špiču! Všimli ste si jednu vec, o ktorej budem ja hovoriť teraz. Aj tri! Stále platí, že si môžem vybrať tú jednu. Že vždy, keď sa dostane spoločnosť, keď sa rozrastie na nejakú veľkosť, nejaká skupina ľudí, tak zrazu potrebuje nejaké písomné pravidlá, aby ľudia spolu vedeli existovať. Všelijaké zákony, smernice, ústava a všeobecno záväzné nariadenia, ktoré nebudeš nikdy čítať, ale všetky by si mal dodržiavať však, že zrazu, aha. Dokonca aj Mojžiš, keď bol so Židmi v púšti, to už v istom momente nemohol vydržať a musel sa vydriapať presne na horu Sinaj, aby mu Boh zniesol konečne poriadok, nie na kamenných tabuliach nejaké pravidlá, 15 pravidiel na 3 kamenných tabuliach, tak to bolo pôvodne, ale ako išiel Mojžiš do Lecva, on tak jednu dosku rozjebal, no. A na tejto stratenej dosky, na tejto navždy stratenej doske je to pravidlo stratenej minulosti, ktoré nám teraz najviac chýba. Čo myslíte, ako ste toto pravidlo? To pravidlo znie. Za žiadnych okolností nevymenuješ bývalú športovú redaktorku za ministerku kultúry! Ministerka kultúry, ktorá použila slovo kultúra ako šmolkovia slovo šmolkovať, nemá šajn. Vidíte, aké je to na piču, keď sa tieto písomné veci stratia. A preto sa pýtam, nešlo by to nejako inak, nejaký iný formát, iné médium, pesnička napríklad. Pesnička, ktorá by bola absolútna, obsahovala by všetky pravidlá, ktoré potrebujeme, definovala by naše vzájomné vzťahy, ako sa máme správať k nášmu otcovi. Čo máme robiť na prechode prechodcov. Bola by to pieseň podľa lásky, empatie, absolútne všetkého. A keby som vám povedal, že takáto pieseň už existuje, poznáte takú pieseň? Ako sa nazýva? Volá sa Imagine. Konečne dobrá hudba! Dobre, zahráme si Šilásku, ty kokos. Chcete vidieť tento produkt, to nebude fungovať potom. Tam ten produkt. To je pekné, to si musím odfotiť, počkajte.
ti horí. No čo, na čo čakáme? Že ten, kto hriel v srdci má, rozlieva ohona. Pravdě to tragicky skončil ten, čo skurvil deťom rámce. A ten, čo nenávidel svet, toho sami ho vidí. Stručili mu rany, zastrúhali ho. Daj ty! Teraz si skúsime predstaviť, ľudia, čo máte fantáziu, ty Ondro nemusíš, že sa nachádzame na najväčšom futbalovom, najslavnejšom futbalovom svetostánku v Žilinskom kraji a to je prvý FC Varín. Je niekto z Varína? Dúfam, že nie. A na tomto futbalovom ihrisku sa odohráva najväčšia hudobná udalosť v histórii československej pop music. V strede na trávniku na pódiu stojí Rytmus. A robot v tvare Vratka Rohoňa, ktorý len kope do ľudí niekde. 3D tlačiarne v tvare Mariky Gombitovej. A najebaný hologram Karla Duchoňa. Napriek tomu, že je to hologram, môže nabádať jeho pečeň. A všetci spievajú najväčšie hity Petra Naďa. A my sa pokúsime túto krásnu intergalaktickú atmosféru zreplikovať v tomto skromnom klube alikvotnou čiastkou. Skúsme. Ši lásku, ty kokot. Poďte sami 9-krát, poďte. Lásku, ty kokot. Ondro to počíta. Nepotátate, poďme znovu. Lásku, ty kokot. Ši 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 lásku, ty kokot. Dobre, to je strašné, idem Jaroša. Choď napraviť, čo si dojebal. Šaty tečí až do pôl, keď si hlavnému nedosvedal. Ten teraz dáš plagotlo, vyzleď si ten hubý ohená. Keď si sa mnou rozhodol a pamätaj, čo som ti povedal. Či lásku, ty kokot. Či lásku, ty kokot. Či lásku, ty kokot. Či lásku, ty Čo? Počkaj. Pamätáte sa,